sestry, milí bratia Ježiša Krista, vážení vychovávatelia, milé dietky, milí žiaci, milí priatelia. Chcem prečítať slova nachádzajúce sa v Evangeliume Jána v 13. kapitole od 34. do 35. verša. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa vzájomne milovali. Ako som vás ja miloval, aby ste sa aj vy vzájomne milovali. Podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď sa budete vzájomne milovať. Toľko sú slova Písma svätého. Sú to slova Ježišove, ktoré nám znejú i tu v tomto dome Božom, kde sa nachádzame aj my, majúc jeden jediný cieľ, nesúca sa svetlom, cieľ, ktorý nás spája v jedno, aby sme si uvedomili a ocenili zmysel našich rokov, zmysel nášho života. Pýtam sa v mene našom, čo je kresťanstvo? Aký zmysel má tento majestátny dom Boží? Je to ozaj politika? Aký zmysel má cirkev? Dotklo sa nás dnešné prečítané evanjelium. Cítime to aj vo svojom srdci, vo svojom svedomí, ak žiadame, aby sme boli ľudia. Dnešnou našou prítomnosťou na tomto svetom mieste svedčím, že je to tá najdôkladnejšia odpoveď, že kto sme ako kresťania, ako evanjelici. Bola to úžasná myšlienka, ktorá sa zrodila meniac sa dnes do skutočnosti, do reality nášho spôsobu života. A tak sme dnes v mene spomienky, pamiatky na toho, ktorý bol Radoslav Cinkeľ, evanjelický farár pôsobiaci ako kňaz v evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania vo svojom zbore v Dudinciach, ako i neskôr na biskupskom úrade východného dištriktu v Prešove. A toto všetko začalo. Stretli sme sa na všelijakých cirkevných podujatiach na Slovensku. Boli to dve pohraničné mestečká Dudince a Nadlak. Svieca úprimného priateľstva sa zrodila medzi týmito našimi evanjelickými zbormi. Pokračovalo to pravidelnými návštevami, ktorých bola vždy prítomná modlitba, pieseň, slovo Božie, ako i úprimná priateľská nálada. Spoznali sme sa v jadre našej identity a to nás tešilo. Nesúc to svedectvo viery, že niekde na tomto svete máš dobrého priateľa, ktorý ťa neklame, nevyužíva, ale máš dobrého, známého, blízkeho. Brat farár v takomto prostredí pracoval, nesúc svoje povolanie, ktoré sa prejavovalo aj v jeho spevokole detí, ďatelínka, ktorý sprevádzal spolu so svojím kantorom. Bol to duchovný pastier, ktorý keď bol s deťmi, bol dieťaťom. Keď bol so staršími, bol aj on starší. Keď mal niekto slzy v očiach, mal ich aj on. Keď mal niekto úsmev na tvári, mal ho aj on. So slovom bol na svojom mieste. Vedel sa prispôsobiť každému miestu, do ktorého ho zaniesla jeho svätá povinnosť. A tak jeho veriaci ho radi mali. Tiež i mládež, i dietky, pre ktorých v dnešnom modernom svete on sa stával skrze jeho slov, skrze jeho úsmevu, skrze jeho povahy najbližším duchovným pastierom, doplňajúc často úlohu milovanej matky, milovaného otca. Prišla ale tá náhla a krutá rozlúčka. Ten odchod do večnosti Božieho kráľovstva nášho spolubrata Radoslava Cinkeľa. Počas svojho pôsobenia zanechal svoje korene lásky v
srdciach svojich bratov a sestier. Zanecháva po sebe svoje 3 ešte maličké dietky a žiaľom ubolenú manželku. Na základe svojich slov, toho všetkého, čo som tu pripomenul, dnešná ofera, ku ktorej vás prosím, aby ste prispeli pri vychádzaní z kostola, bude darovaná týmto 3 deťom a ich mamičke, pretože nadlačania nezabudli na toho, ktorý bol brat farár. Končím tým, že som spoznal na večerných službách Božích v Dudínciach, keď prišla tá krutá zvesť, že bývalý dudínsky evanjelický farár umrel, vtedy plakal dozorca, plakal kurátor, plakal kántor, plakali prezbiteri, plakali všetci prítomní. Dnes väčšina z nás tu prítomní v tomto kostole v Nadlaku musíme uznať, väčšina z nás, rumunskú mentalitu. A tak hľadiac na tie slzy, spomenul som si na pieseň známeho rumunského speváka, že niekedy aj muži plačú. Ďakujem za pochopenie a modlím sa so slovami Daniela Šovca. Pomodlíme sa. Hovoria, že ťa niet. Vraj si len slabosť slabých, rev raneného zvieraťa, strach zo smrti a z hanby, zabudnutia, že som veľké nič. A ja svedčím, lebo cítim, lebo viem, že si svetlo hviezd i mesiac, že je tvoj, že si vody chuť i struny tón, i brázda prevrátených hrúd, i slncom obliatý sneh skalných výšin, i miazgou môjho tela, že si moja krv, si krásna bolesť, v porážke víťazstvo i koniec bez konca, i život sám i smrť. Niet okov, ktoré by zviazali úmysly tvojich krokov. A predsa máš svoje nohy odraté a dopíkané trňami mojich modlitieb. Padám dnes k tvojim nohám a ty predsa vymývaš mi rany, lámeš mi barly, ktoré ma pribili k hrudi zeme a duši dávaš krídla, aby zlietla výš, tam výš k tebe. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokúšenia, ale zbav nás zo zlého, lebo tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Pánu Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ďakujem za pochopenie. A teraz by som prosil, aby sme všetci povstáli a vyniesli minútku ticha pre úctu, pre zosnulého